Majú zakývaj. Zakývaj do kamery. Zakývaj. Zakývaš Jovi. Kývaj. No. Televízie. Mám gumu. Ja mám aj gumu na číslo. No, poďte. Dodo, kde si kerky? Dobre. Ktorý je môj? Tak si tento. Ahoj. Tu je. Dobre, mám sa teraz odúbim, že? No, tome krútime, druhú krútime. No. Podvíhaj trošku kolienka. Kukuši. Ingres je prekážkový beh na hrad Revište. Prečo King? Lebo je to kráľovský beh. Je to trochu iný beh, ako ste zvyknutí pozerať v televízii alebo kdekoľvek inde. V tomto behu nejde o víťaza. Nejde o to, aby ste vyhrali. Ide o to, aby ste všetci zdraví došli hore na hrad. Pokiaľ tam úspešne prídete, každý dostanete malé občerstvenie, malý balíček a samozrejme medailu. Takže ešte raz. Chcem poprosiť všetky staršie deti, ktoré teraz nejdu štartovať, to znamená deti od 8 vyššie, aby sa sústredili na pravo odo mňa, tu hore na parkovisku, poďte. Takže... Teší ma, že sú tu aj rodičia, lebo rodičia vám budú pomáhať mnohým. Ale takisto takmer pri každej prekážke nájdete dobrovoľníkov hradných, ktorí sú oblečení v takomto tričku ako ja. To znamená, aj túto vašu veľkú skupinu rozdelíme na dve polovice. Ja ju za chvíľočku rozdelím. A prvú polovicu bude pilotom Maťko a Emka. Majú takéto biele trička, prihláste sa. Takže budete bežať za nimi, dobre? Acelari bomba, acelari bomba, Sarkozy! Vstúpite do toho slávneho potoka nášho a cez ten potok budete podliezať, preliezať a zase vyjdete na cestu, takže vás čaká veľmi zaujímavý pretek. Pozor, štart! Poďme! Nepadnúť! Krásne!
Dobre, môžeš. Môžeš trafiť do súda. Dobre, Neruša. A behu mi je vykážu. Ježiši, vyhru ťa hlasiť. Mi trvá, mi stále. Raz taká. Tu nám musíš kúšť. Toto prebehni. Druhé strany. Toľko. Paráda. Poď, poď, poď. Tam musíš ísť spokojne. Vidro, na to okno, skoč! Zdravá snímajú! A ty si čo, kde? Pomaličke, hop! Ešte je závier, ešte je. Dobrý. Čo je, zaštrekli? Promedzi si tam. Líbi. Pomôžeš aj mne. Kráčaj. Super. Neboj sa, drž sa a kráčaj. A vylez hore. Radšej chod na 4. Kde ideme? Je mi hore, si ty ju. Drž si a poď pekne, poď hore. No, musíš hore, takto. Drž si a poď. Ideme. No, a to ste zvládli. Vy ste hviezda, Nitka. Super, si tak. No, poď. Poď. Poď, silom sa chytil, počkáme, dobre? Hore, hore. Silom, silom. Musí sa držať, obi doma. Tak. Ocko, máte takú nosnosť? Viktorko, ty chceš po tej, no dobre. No, tu pojedeme cez tento obyčajný. Super, Emily. No, vidíš. Šikovná! Nie, tady, Timo. Ustade, dobre? Čiže tá pozitá, dole. Nech si skúsiť pneumatiky. Áno. Super, super. A ďalší. A ďalší. A ďalší. Do trejšie. Poď dole hlavičku. Pomedzi. Nie, pomedzi. Dobre. Ešte dole hlavičku. Sio? Ešte dole hlavičku. Tak. Hej. Pojdete tady. No poď, ideš. No poď, Ježiška. Ideme na to. Hej. Super. Mama. Krásne. A ešte. Super. Super. Šup, šup. Dole nožička. A ideme. Hop, a ešte skočíme. Šup. A hotovo za chvíľu, ešte jeden skol. Hurá, rýchlo si tam vyvinie. Paráda. Alebo potrekáš. Poď tak na to. Poď. Super ruky. Poď nožičky tam, áno. Výborne. No poď, poď a cúvame, dobre? Super. No poďme k tomu. A za šeska sa to zatím. Nie, keď pôjdu tí veľkí, keď budú prídeš, keď tí veľkí. A sám tu. Tu budeš vidieť, ty čo prekáš. Ja som už naložila, že som mu dala malé vám vreštiaka dneska. A keby ho mám, môžem položiť? Keď nebudeš vládať. Ale čo vládeš, kamerá, ty si vládeš. No daj jedno. Dneska, takže, poprosím vás, poďte sem túto k pódiu, tí, ktorí poďte sem medzi nás, aj s tými medailami, kľudne môžete mať aj jupíky v ruke, to vôbec nevadí. Dovoľte mi, aby som vás aj touto cestou pozvala na Dni mesta Žarnovica s bohatým kultúrnym programom, ktoré budú 6. a 7. septembra na námestí Žarnovici. Ďakujem pekne. Poďte, tečka, páči, Hanka.
deťušeky, poďte ešte sem bližšie. Máme tu všetkých. Ešte tam nejaké súťažiacich vidím. Nechcete sa aj zotvoriť? Iba čo ukáže? Iba tak. Tu som tu. Detka, a teraz si niečo vyskúšam. Položte medaile dole, nech vám iba vysia na krku. Jedna ruka hore, druhá ruka hore, tri, štyri, tigre! Paráda. Máme fotky? Máme všetko, takže nech... Čaves, asi by ste ma aj roztrhali v zuboch, ale vládzu. Ďalší, poďte, vítajte v cieli. Toto je naša staršia bárka, myslím, že nad koľko? Nad 11 rokov, nad 13 rokov, asi nad 11 Sani. Rokov. Poď, zaber, ešte zaber. Poďte ešte, zaber cieľ. Pani viceprimátorka vám odovzdá medaily a nejaký ten balíček, spoločná fotka a zase potom výmena. Nech sa páči. Poprosím tých, ktorí vyšili kuši, zatiskajte potom oceneným víťazom, keď budú medaily odovzdané. Ďakujem. Ak rodičia majú fotky, neodjete nám, ešte si dáme takisto ako s tými mladšími jednu spoločnú, dobre? Ale nie, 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 ale